Nachádzame sa na parkovisku Spálenej. Dneska som tu aj s mojou manželkou, ktorá ma dostala taký nápad, že pôjdeme hore lanovkou a ušetríme 1,5 hodiny, čo ja celkom berem. A teraz sa psychicky pripravuje na to povedz nejakú múdrosť. Že sa bojím ísť lanovkou. Nehojdaj, prosím. To samo hojdá. Je to s nami aj samo. Lanovkou sme sa vyvezli hore a teraz nás čaká turistika hore cez Brestovu, Salatín a hrebeňom cez Pachoľu. Pomaličky stúpame na predný Salatín. Počasie je zatiaľ dokonalé. Chceš niečo povedať? Niečo pohode, pôjdeme ďalej. Pohoda jazzík. Momentálne sme došli na hrebeň, predný Salatín a viac nám o tejto turistickej trase povie manželka. No tak ja poviem toho veľmi veľa, no. To Skaly, stačí. kamene, tráva. A koľko nás ešte čaká do cieľa? Neviem. To stačí. 17 km. No, 16,5. Ak sa Máš to merku. No. Manželka sa momentálne hlási od slovo. Teraz Taká tá múdrosť. áno. Keď sa nevieš postaviť zo zeme sama, tak sa na ňu ani nesadaj. Nachádzam sa tesne pod Salatínom, manželka mi tak trošku uteká, pretože nebola na horách poriadne dlhú dobu, tak je to vidieť docela skvelé a ja nestíham, ja budem musieť asi zapnúť, aby som ju dobehol.
sa na kopci zvanom Salatín. Salatín nad morskou výškou 2024 metrov nad morom a je to krásne. Nachádzame sa na kopci Spálená s nadmorskou výškou 2080 metrov nad morom a manželka povie také svoje pocity, že jak to prebiehalo cestou sem. Vynikajúco. Reťaz je v pohode, nie? Prečo si je to? No, na budúce. Dvakrát povedal, hore aj dole. Že ťa milujem. Stačí? Ešte nepočul som. M-I-L-U-J-M. Aha. Tak, nachádzame sa na kopci zvanom Pachona, 2167 metrov nad morom. Čo nám povie moja drahá? Manželská som si strihla. A môžem si takto vyložiť nožičky. Môžeš. A chvíľu sa striemnem zase. Dá sa rúž je základ. Rúž. Rúž je základ. Takže dnešná turistika sa nám blíži ku koncu. Ako sa ti páčilo? Vynikajúco. Aj si unavená, či nie? Mega. A ja som. Už neviem, ako chodím. Proste ide automaticky.